Ahojte ľudia, ja vás vítam u prvého videa na tomto kanále. Dneska si rozoberáme môj klan v hre Pet Simulator 99. Takže nie je to vlastne môj klan, ale s mojím kamošom máme klan OCGH. Je to zatiaľ malý klan, ale postupne pôjde vyššie, je len 2 dní urobený. Takže jak by ste sa chceli joinúť do tohto klanu, tak napíšte mi dole do komentárov, ja vám pošlem môj Discord server a tam to doriešime. Chcel som hlavne to, že jak budete posielať toto video ďalej a ďalej, tak si urobíme nejakú súťaž o nejakých huge petov alebo nejakých petov, to uvidím podľa toho, ako bude mať toto video views, ale každopádne dáme súťaž o huge peta, o huge toy chest mimic. Takže ak sa chcete zapojiť do tejto súťaže, dajte like, odber a dolu do komentárov napíšte váš nick v Robloxe. A my sa uvidíme u ďalších videí. Čau.